Ahojte, moje meno je Peter a v dnešnom videu by som sa chcel spoločne pozrieť na tieto hodinky. Ide o smartwatche pod názvom Huawei Watch D2. Ide o nástupcu pôvodných hodiniek Huawei Watch D, ktoré sa dali kúpiť aj na našom trhu a ponúkali unikátnu funkciu, ktorou je meranie krvného tlaku. Cieľom tohto videa bude zhrnúť moje používateľské skúsenosti. Hodinky som používal približne 2 týždne a budem sa snažiť zhrnúť to, čo sa mi na hodinkách páčilo, čo sa mi možno nepáčilo. Nevyhnem sa taktiež porovnaniu s Apple Watch Ultra, ktoré používam posledné 2 roky. Hodinky som používal paralelne, to znamená jedny hodinky na jednej ruke, druhé na druhej. Viete si predstaviť tie komentáre, ktoré som zložil. V každom prípade toto porovnanie môže byť pre niekoho zaujímavé. Poznám pomerne veľa používateľov iPhoneov, ktorí nechcú ísť do Apple Watchov práve kvôli výdrži batérie, ktorá je slabšia, takže pre niekoho môže byť toto porovnanie zaujímavé. Predtým, ako sa vrhneme na samotné meranie tlaku, ktoré vás asi zaujíma najviac, pretože ide jednoznačne o hlavný predajný element, poďme si niečo povedať o dizajne. Dizajn je vysoko subjektívna vec, ktorú nechcem hodnotiť, ale Huawei sa jednoznačne inšpiroval Appleom. Spoločnými prvkami sú obdĺžnikový tvar hodiniek, ovládacia korunka, pod ktorou sa nachádza tlačidlo. Displej je v prípade hodiniek Huawei Watch zaoblený. Spomínaná korunka je otočná a poskytuje aj pohyb menu. Napríklad, keď si stiahnete hornú lištu a budete otáčať korunkou, tak sa viete v nej pohybovať. Ponúka teda príjemnú odozvu, hmatovú. Spodné tlačidlo si môžete namapovať a predvoliť mu akúkoľvek funkciu. Ja tu mám batériu. Na opačnej strane sa nenachádza absolútne nič. Nachádza sa tu na spodu len reproduktor a mikrofón, takže s hodinkami viete aj telefonovať. Remienok hodiniek je gumový a je pomerne nudný podľa môjho názoru, dá sa však vymeniť. Všimnite si, že z druhej strany sa nachádza na tlačidlo na výmenu. Bohužiaľ, na trhu neexistuje žiadna alternatíva k tomuto remienku. Jedinú možnosť, ktorú máte, je, že si kúpite hodinky v zlatej farbe a remienok hodiniek je v tomto prípade biely. Prečo sa iní výrobcovia nepúšťajú do výroby alternatívnych remienkov? Zrejme to súvisí s jeho unikátnou konštrukciou, pretože k remienku je pripojený tento nafukovací vák, ktorý vám teda meria krvný tlak a ten je uchytený v 3 miestach. Toto je druhé a potom sa tu nachádza ešte 3. miesto. Samotný remienok má aj špeciálny vstup pre nafukovací vák. V balení nájdete aj menšiu verziu, toto je M-ková verzia, ja tu mám L-kovú. Na M-kovej verzii si ukážeme, ako to asi vyzerá. Takže tu vidíte vlastne vstup, cez ktorý sa vháňa vzduch do vaku a tým sa nafúkuje. Okrem náhradného remienku nájdete v balení ešte aj nabíjačku, ktorá sa pripevňuje na hodinky cez takýto magnet. Koncovka je USB-A a samotný nabíjací adaptér v balení nie je. Musím spomenúť uchytný systém, ten je veľmi praktický a pohodlný. Ako náhle si chcete zväčšiť alebo zmenšiť remienok, tak stačí povytiahnuť jemne túto kovovú záražku a pohybovať so samotným remienkom hore-dole a opäť potom zacvaknúť. Takže jedná sa o veľmi praktický systém a samotné nosenie hodiniek je neskutočne pohodlné. Tá otázka pohodlnosti smerovala najmä kvôli tomu, že všimnite si, že tento airbag vytrča, no vyzerá to na prvý pohľad strašne nepohodlne, ale teda opak je pravdou. Za zmienku stojí ešte informácia, ktorá je uvedená na obale a to, že zariadenie by nemali používať osoby s kardiostimulátorom alebo iným implantovaným zariadením. Niečo, čo by ste mali vedieť. Poďme sa hneď vrhnúť na to meranie krvného tlaku, lebo to je možno funkcia, ktorá vás zaujíma asi najviac. Čo ma úplne najviac zaujímalo, keď som si hodinky kupoval, ako budú hodinky bzúčať pri meraní tlaku. Všetci vieme, že klasické tlakomery, keď merajú tlak, tak jednoducho bzúčia alebo vydávajú nejaký iný zvuk. No nevedel som si to celkom predstaviť pri hodinkách, keďže som niekde na verejnosti a budú rovnako bzúčať, tak asi by som budil pozornosť. A na moje milé prekvapenie, hodinky nevydávajú absolútne žiadny zvuk. Môžeme si to predviesť, ja vám také jedno meranie ukážem. Toto meranie bude vyslovene za účelom zachytenia hluku, nebudem dávať hodinky do pozície, aké by mali byť pri meraní tlaku, takže skúsme spustiť meranie a ja teraz budem chvíľku ticho, skúste počúvať.
Ak nič nepočujete, je to správne. Manžeta sa mi uťahuje okolo zápestia, ale absolútne žiaden hluk. Takže palec hore. Keď sme pri tom meraní krvného tlaku, tak treba spomenúť, aká je presnosť merania, pretože bez adekvátnej presnosti by celá funkcia bola iba obyčajný gimmick a nedala by sa nejako využiť. Možno ste videli zo pár videí, kde sa porovnávalo meranie vykonané cez tejto hodinky a cez ten lepší tlakomer. No a takým spoločným menovateľom týchto videí je asi to, že tie výsledky sú veľmi, veľmi podobné. Skutočne tá presnosť je na vysokej úrovni. Samotný výrobca v popise udáva odchýlku pre Huawei veľmi minimálnu. Ten výstup z meraní cez hodinky sa dá reálne použiť, dá sa to reálne oprieť. Vecou, ktorú by som Huawei trošku vytkol, je vizualizácia krvného tlaku. Huawei tu rozdelil ten jednotlivý bar systolického a diastolického tlaku do nejakých troch kategórií. Zelená signalizuje, že ste na tom dobré, oranžová, že ste v nejakom rizikovom pásme a červená alebo bordová naznačuje hypertenziu. Mne sa troška nepáči to, že vlastne táto celá hodnota sa nachádza, tá spodná hodnota sa nachádza v zelenom, pretože to nie je celkom pravda. Ja síce nie som lekár ani špecialista, ale určite každý kardiak vám povie, že tlak nejaký 80/60 určite nie je v zelenom pásme, pretože s tým tlakom proste treba niečo robiť. Tu na Huawei by takisto to mohol zmeniť a upraviť tieto spodné bary a opäť ich dať možno do nejakého oranžového pri kritickej hodnote. Vy si môžete navoliť, ako často sa vám má merať krvný tlak, v akých intervaloch, a to dokonca aj v noci. Ja keď si dám začať plán, tak si všimnite, že tu je nejaká frekvencia cez deň a aj cez noc, čiže máme to pekne rozdelené. A ak si dáme upraviť, tak máme tu začiatok, máme tu nočnú frekvenciu a všimnite si, že minimálna je každých 15 minút a maximálna je každých 60. Čo poteší, je tzv. Meranie pre hostia. Ak si niekto iný chce okrem vás zmerať tlak, môže, a toto meranie sa nebude uvádzať v celkovom zázname. Keď si budete merať krvný tlak pravidelne, tak v aplikácii Huawei Zdravie už nájdete celkom solidné štatistiky a sú opäť prehľadné. Pri jednotlivých meraniach si môžete zobraziť či už abnormálny krvný tlak alebo všetky údaje, a pri tom abnormálnom máte dokonca rozdelenú kategóriu na zvýšený nízky tlak, hypertenziu, prvé štádium, druhé štádium, vysoký tlak a tak ďalej. Vy potom presne viete, kedy ste si tie tlaky merali a čo sa dokonca pri tom dialo. Všimnite si, že pri niektorých meraniach sa nachádza potom pri meraní takáto malá ikonka, ktorá vám hovorí, že sa dialo niečo nezvyčajné. V tomto prípade som nebol v správnej polohe a tým pádom výsledok môže byť skreslený. Ďalšou vecou, čo môžete spraviť, je, že keď si stlačíte na jednotlivé meranie, tak okrem základných údajov vy si môžete potom aj pridať aj kategóriu, čo sa vtedy dialo. Takže keď ho máte zvýšený, tak môže, že ste tesne po cvičení, alebo ste fajčili a tak ďalej. Aby ste mali štatistiky úplné a zmerali ste si tlak nejakým externým zdrojom, tak túto hodnotu si môžete pridať manuálne. Máte tú funkciu pridať záznam, môžete si vybrať dátum a môžete si v podstate vybrať manuálne hodnotu, ktorú ste si namerali, aj puls, a potvrdí, takže sa vám ako keby tento záznam uloží do celkových štatistík. V tomto prípade spomeniem možno aj opačný prípad, že ak by ste si nejaké meranie nechceli odobrať, tak vlastne nemôžete tie hodinky podvádzať, alebo tie merania, lebo jednotlivé merania, ktoré sú spravené hodinkami, tak ostávajú v tej štatistike. Nemôžete ísť jednoducho do merania a spraviť to, že si ho vymažete. Takže je to tam dané na tvrdo. Poďme si povedať niečo viacej o prostredí samotných hodiniek a o pohybe v hlavnom menu. Keď sa pohnete zo základného ciferníka smerom doľava, tak sa tu nachádza inteligentná pomoc. Je to taký sumár základných informácií, nachádza sa tu počasie a prehrávanie hudby. Ja som trošku sklamaný z toho, že ten výber týchto kariet neviete nejakým spôsobom zmeniť ani v aplikácii priamo v telefóne, takže je to dosť obmedzené. Keď sa pohnete smerom do opačnej strany, tak tu sa už nachádzajú jednotlivé karty, ktoré si vy zvolíte. Ja tu mám teda meranie tlaku, mám tu srdcový tep, mám tu stres. Podržaním na displeji sa dostanete do módu upravovania a pluskom si pridáte kartu, ktorú chcete. Ten zoznam kariet je pomerne bohatý podľa toho, čo chcete sledovať alebo čo sa vám páči. Ja si pridám kartu pod názvom Zdraví. Tieto karty sa dajú ešte aj upravovať.
Pozrieme sa ako náhle si stlačíte na tlačidlo vlastné, tak tieto widgety si môžete upravovať ľubovoľne ako chcete. Čo sa mi nepáči je celkový počet kariet, môžete si tam dať maximálne 6 kariet a to je všetko. Posunutím prsta z hora nadol sa dostávame do lišty skratiek, ktorú nemôžete upravovať. Nachádza sa tu aj možnosť vysušiť, takže hodinky je možné používať aj v kontakte s vodou. Pripojenie hodiniek s telefónom je riešené prostredníctvom Bluetooth a ten dosah je veľmi slušný. Okolo 10 metrov zvládnu hodinky byť pripojené k telefónu, takže chválim. Keď som mal Amazfit Balance, tak to pripojenie bolo maximálne 4 metre. Dosť mi to vadilo, lebo telefón som vlastne musel mať celý čas so sebou vo vrecku a dosť obmedzujúce. Bohužiaľ nenachádza sa tu pripojenie cez Wi-Fi. Z ďalších pripojení vidíte, že tu je NFC, s hodinkami avšak platiť nemôžete, aspoň zatiaľ. Huawei tvrdí, že sa na tom pracuje, ale zatiaľ tú možnosť na Slovensku nemáme. Hodinky nemajú možnosť inštalácie eSIM, takže telefonovanie je len na báze Bluetooth, priamo v spojení s telefónom. Čo sa týka displeja, tak ten je jasný. Na slnku som nemal problém s čitateľnosťou, aj keď je pravda, že je momentálne jeseň, zima, takže také priame letné slnko neviem vyhodnotiť. Mám taký pocit, že displej na Apple Watch je jasnejší, ale to neznamená, že by som mal problém s čitateľnosťou pri Huaweioch. Okrem merania tlaku tu máme aj iné funkcie. Ja pôjdem na spodok, kde nájdete detekciu tuhosti ciev. Vidíte, že nejaké meranie už prebehlo. V podstate, čo sa tu narobí, tak sa meria rýchlosť pulznej vlny. Ja vám môžem to meranie aj ukázať. Je to v podstate veľmi jednoduché. Nasadíte si hodinky a pri meraní sa vyžaduje, aby ste si dali palec, respektíve ukazovák na spodné tlačítko a začne vám to merať. Ja pre krátkosť času nebudem vykonávať celé meranie, ktoré trvá 30 sekúnd, ale výsledkom je výsledok, ktorý ste videli tu na. Opäť je to hodnota, ktorá vás môže posunúť niekam ďalej. Ak sa vrátime do hlavného menu, tak sa tu nachádza ďalšia aplikácia, ktorá vám meria kruhy. Je to veľmi podobné ako pri Apple Watchoch. Nachádzajú sa tu počty kilokalórií, nachádzajú sa tu počty krokov, vzdialenosti a tak ďalej. V tomto prípade musím spomenúť, že som si všimol dosť veľkú odlišnosť v počítadle krokov. Huawei Watchky mi počítajú viacej krokov ako Apple Watche. Vidíte, že tu mám 2800 krokov pri Apple Watch Ultra a keď sa vrátim do Huawei Watchiek, tak tu máme 3400, takže vlastne je tam dosť veľký rozdiel, je tam okolo, ak spravím počítam, 600 krokov rozdiel. Neviem teraz, že ktoré hodinky merajú lepšie, ale spravím taký malý pokus. Takže na Huaweioch máme počet krokov 4340 a na Apple Watchoch máme 3065. 40. Takže 40 krokov máme a na Huaweioch máme, pozrieme si to ešte raz, 4388 a Apple Watchky 3106. Pôjdeme naspäť do hlavného menu. Spánku sa musím troška venovať, no hodinky sa mi nosia veľmi pohodlne a to je, myslím, že kľúčové k tomu, aby ste s nimi dokázali spať. Čo sa týka samotného reportingu, tak vám o tom ukážem v telefóne. Som konkrétne v sekcii spánok. Mne sa veľmi páči tá grafika, ktorá tu je. Jednotlivé fázy spánku, hlboký spánok, bazálny spánok a REM spánok. Páčia sa mi všetky tie štatistiky, ale som trošku zmetený vzhľadom na dáta, respektíve kvalitu dát. Ja som totižto sledoval spánok nielen cez Huawei Watch D2, ale takisto aj cez Apple Watch Ultra a tie výsledky sú dosť odlišné. Tu nás skúsme si porovnať najskôr celkovú dobu spania. 6 hodín 55 minút versus 6 hodín 39 minút, čo by sedelo. Apple Watch mi hovoria, že môj hlboký spánok dosahoval hodinu 9 minút, ale keď to isté pozriem v prípade Huawei Watch, tak hlboký spánok tu máme až 2 hodiny 39 minút. Toto je dosť veľký rozdiel a táto schéma sa opakuje v podstate pravidelne. Vždy tie Huawei Watche mi ukazujú oveľa dlhší až dvojnásobný hlboký spánok oproti Apple Watchkám. Nechcem brať Apple Watch ako za referenciu, len chcem uviesť, že ten rozdiel tu je.
Vráťme sa do hlavného menu. Krvinky, ako sme si spomínali, je tu okysličenie krvi, to je taká štandardná hodnota, ktorú merajú viaceré hodinky. Nachádza sa tu niekoľko vopred predinštalovaných plánov alebo cvičení, ja ich pomaličky prejdem. Nenájdete medzi nimi plávanie. Hoci som v úvode spomínal, že hodinky majú certifikát odolnosti IP68, tak sa s nimi odporúča plávať. Z ďalších zdravotníckych funkcií sa tu nachádza prehľad zdravia. Jedná sa o akýsi sumár všetkých parametrov, ktoré hodinky dokážu merať. Počas merania je opäť potrebné si priložiť prst k spodnému tlačidlu a po 30 sekundách vám hodinky vyhodnotia tento sumár. Ja vám ukážem nejaký ten sumár, ktorý už som spravil, takže len pre vyobrazenie. Vidíte tu žiadne abnormality zatiaľ, mám tu nejaké základné parametre o sebe, srdcový tep, okysličenie krvi, aký som mal stres, aká bola teplota pokožky a takisto vidíte, že mi odmeralo EKG. Vráťme sa do hlavného menu. Máme tu teda počasie, funkciu nájsť telefón. Výhoda tohoto je, že keď stlačíte túto funkciu, tak začne vám telefón aj zvoniť, aj keď ho máte vo vibračnom alebo tichom režime. Keď som mal napríklad Amazfit Balance hodinky, výborné hodinky, ale mali niekoľko nedostatkov. Jedným z nich bol, že pri funkcii nájsť telefón mi môj iPhone len vibroval a tým pádom som len nevedel nájsť aj tak. Máme tu aj vzdialenú spúšť. Bohužiaľ, keď si stlačíte vzdialenú spúšť, tak nevidíte nejaký ten preview alebo nejakú tú fotografiu, ako by mala vyzerať na hodinkách, ako je to v prípade Apple Watchov. Vidíte len spúšť, respektíve môžete stlačiť spúšť a urobí sa vám fotka. Spolu s posledným updateom k hodinkám pribudla funkcia barometru a aj kalkulačky. Barometer dokáže merať či už tlak vzduchu alebo nadmorskú výšku a kalkulačka sa nachádza ako posledná aplikácia, takže také príjemné spestrenie. Notifikačné centrum si vyrolujete zo spodnej časti s tým, že nachádza sa tu celá história. Kategorizácia jednotlivých notifikácií je rozdelená len do základných kategórií. To znamená, vy vidíte napríklad, že zvlášť mám zobrazené notifikácie z WhatsAppu a to isté sa týka aj napríklad Gmailu, ale ostatné notifikácie Outlooku, Teamsu alebo zo samotnej aplikácie Huawei Zdravie a tak ďalej sa zgrupujú do jednej kolónky a vidíte, že už ich tu mám 21. Ja keď si ich rozkliknem, tak samozrejme, že ja ich tu všetky nájdem, len problém je troška v tom, že sú nakopené a vy neviete, ktorá je odkiaľ, z jakej aplikácie, je to také nacápané. Tá odlišnosť, kategorizácia, že z akej aplikácie sa nachádza tá notifikácia, by skutočne padla vhod. Veľa ľudí sa pýta, či sa dá na notifikácie odpovedať. Odpoveď je nie. Nedá sa. Vidíte, že notifikácia z WhatsAppu neponúka žiadnu predvolenú odpoveď. Opäť, toto je možno obmedzenie v súvislosti s iPhoneom a systémom iOS. Predpokladám, že v spojení s Androidom toto bude iné a myslím, že by sa mal dať odpovedať aspoň cez predvolené krátke správy. Poďme sa teraz pozrieť na ciferníky. Predinštalovaných je hneď niekoľko priamo v hodinkách a ďalšie si môžete stiahnuť alebo zakúpiť cez aplikáciu Huawei Zdravie. To si ukážeme neskôr. Ciferníky konečne ponúkajú aj nejakú možnosť personalizácie, ako náhle kliknete na položku vlastné, tak si môžete meniť či už farebnú škálu, alebo posunutím do strany si môžete meniť jednotlivé dláždice. Túto formu personalizácie vítam, ale musím povedať, že ešte zďaleka nie je dokonalá. Totižto v niektorých prípadoch chýba akási konzistentnosť. Ukážem vám to na tomto ciferníku, jeden z takých hlavných ciferníkov, kde sa nachádzajú hore aj dole dláždice, ktoré si môžete zmeniť. Problém mám v tom, že ten zoznam aplikácií alebo widgetov, ktorý si môžete vybrať, je pre každý riadok alebo každú dláždicu iný. Vpravo hore si všimnite, že tento zoznam sa začína pohybom, svetovým časom, krokmi a tak ďalej. Ten zoznam je pomerne bohatý, ale ak si to isté stlačíte alebo teda vyberiete pre spodný widget, tak zoznam sa začína úplne niečím iným. Je to cvičenie, záznamy, stav cvičenia a tak ďalej. Neviem, prečo tomu tak je. Tento rozdielny zoznam jednotlivých widgetov je aj pre stredný, dolný. Všimnite si, že opäť sa začína cvičením. Ale napríklad v rovnakom riadku úplne naľavo už sa opäť nachádza úplne iný zoznam widgetov, ktorý si môžete vybrať. Je to taká, nechcem povedať, že to je bordel, ale je to taká nekonzistentnosť a Huawei by mohol zapracovať na takej celistvosti, pretože niekedy neviete, kde si čo môžete zmeniť. Tu sa nachádzame priamo v aplikácii Huawei Zdravie,
kde vidíte, že hneď v úvode si môžete vybrať ciferníky, respektíve si pridať viac ciferníkov. Je to akýsi obchod s ciferníkmi. Už som spomínal, že ciferníky si môžete aj zakúpiť. Ide to nie cez Apple Pay, ale môžete si manuálne vložiť údaje karty a takto zaplatiť. Mám to odskúšané, takže to ide. Nachádza sa tu niekoľko kategórií, tých ciferníkov je naozaj pomerne veľké množstvo, ale musím povedať, že väčšinou udávajú takmer rovnaké informácie. Za mňa sklamaním je to, že ani jeden ciferník nezobrazuje číslo týždňa. Ja osobne túto informáciu potrebujem, ale ciferníky, aspoň žiadny som zatiaľ nenašiel, ktorý by toto ukazoval. Bohužiaľ, obchod sa to nikde nenachádza. Opäť môže to byť inak v prípade zariadení s systémom Android. Neskúšal som to. Komu teda hodinky odporúčiť? Jednoznačným hlavným predajným elementom hodiniek je meranie krvného tlaku a takisto aj cieľová skupina bude najmä pre ľudí, ktorí si potrebujú tlak sledovať a zaznamenávať na pravidelnej báze. Pokiaľ si túto funkciu nevyžadujete alebo ju nepotrebujete, tak na trhu existuje veľmi veľké množstvo iných alternatív. Ja osobne by som siahol napríklad po Huawei Watch GT5 Pro, ktoré najmä v titanovej verzii vyzerajú úplne famózne. Čo sa mi na hodinkách páčilo počas môjho používania, tak jedná sa o výdrž batérie. Tá bez problémov dosahuje týždeň a naozaj pri intenzívnom používaní ten tlak som si meral naozaj veľmi často a hodinky mi bez problémov týždeň vydržali. Je to veľký skok napríklad oproti Apple Watch Ultra, tie mi vydržia nejaké 2-3 dní, takže skutočne to nabíjanie je menej časté v prípade Huaweiov. Ďalej, čo sa mi páčilo, bolo, že hodinky mi oznamujú príchodzí hovor z WhatsAppu a takisto aj z aplikácie Teams. Opäť Apple Watche toto jednoducho nezvládajú. A ďalej sa mi veľmi páčila funkcia oznamovania, keď sa hodinky odpoja od telefónu. Toto nedokážu ani iné hodinky v spojení s Androidom, napríklad Amazfit Balance toto nedokázali, musel som si stiahnuť aplikáciu tretej strany. No a Apple Watche, tak tie so svojou funkciou nájsť vám oznámia, že ste sa odpojili od telefónu až po nejakých 2 kilometroch a to mi je srdečne jedno. Čo sa mi naopak na hodinkách nepáčilo? Nepáči sa mi veľkosť textu. Jedná sa o zdravotníckú pomôcku a napriek tomu veľkosť textu si neviete meniť. Je tu predpoklad, že hodinky budú chcieť používať možno aj starší ľudia, ktorí už nemajú taký dobrý zrak a tieto písmenká sú podľa mňa malé. Ďalším takým obmedzením je nemožnosť platby cez hodinky v prípade Huawei Watch. Samozrejme pri prípade Apple Watch toto ide, takže ak často platíte hodinkami, táto funkcia vám bude chýbať. V úvode som spomínal, že hodinky NFC majú, ale služba na Slovensku nie je dostupná. Myslím, že sa pracuje na nejakom update, respektíve na nejakom riešení, ale kedy bude dostupné, tak to nikto netuší. Ale by som uvítal niečo silnejší vibračný motor. Netvrdím, že nejakú notifikáciu som zmeškal, ale niekedy už sa mi stalo, že som si nebol istý, či mi vlastne nejaká notifikácia došla alebo nie, či sa mi len vibrácia zdala alebo nie, takže musel som to kontrolovať. Skutočne tie Apple Watch Ultra ponúkajú vibračný motor možno až, nechcem povedať dvojnásobne silnejší, ale o takých 30-40% vibrujú silnejšie. Hodinky sa v súčasnosti predávajú za približne 399 €. Nie je to málo, ale vzhľadom na už niekoľkokrát spomínanú unikátnu funkciu merania krvného tlaku, tak sa jedná, si myslím, že o adekvátnu sumu. Za mňa jednoznačne odporúčam a teším sa na 3. generáciu.